Futbal pre mňa znamená naozaj veľmi veľa. Je to pre mňa životná láska, nekonečná a dal mi v živote nové priateľstvo, nových kamarátov, krásne zážitky životné a určite veľké emócie mi priniesol do života. Tak samozrejme, že to neprežívam tak, ako keď som bol aktívny hráč už. Nedá sa to porovnať samozrejme, keď ste v tom priamom dňaní, 100% nasedení a keď skončíte, samozrejme ten rytmus sa toho spomalí, ale keď sú dobré zápasy, kvalitné zápasy, tak dobrý zápas s kvalitnými fanúšikmi, tak vás do toho vťahnú a dokážem to precítiť alebo precítiť tak, ako keď som hrával. Ja si myslím, že určite sa nájdú zápasy v našej lige, ktoré tieto kritériá spĺňajú. Posledný rok bohužiaľ to nebolo dovolené vzhľadom pandemickej situácii byť s fanúšikmi a verím, že budúca sezóna bude už fanúšikmi na tribúnach, pretože futbal sa robí pre ľudí a tí tomu dávajú, dá sa povedať, zrkadlo. Musím sa priznať, že naozaj táto úloha ma veľmi baví, sedí mi si myslím a mám veľmi dobrý feedback od ľudí, čiže ma to celkom napĺňa a rád by som v tom pokračoval aj v budúcnosti a je to naozaj zaujímavé byť na druhej strane. Samozrejme, človek musí byť niekedy viac kritický aj k tým hráčom. O to ťažšie je to pre mňa, že s niektorými som hrával, dá sa povedať, nedávno a musím ich hodnotiť aj musím niekedy kriticky, ale chcem byť naozaj byť objektívny a hlavne to chcem dávať tak, jak to cítim a nie zbytočne filozofovať nad niektorými vecami a tak od srdca, ako sa hovorí, povedať a myslím, že to ľudia majú radi. A úprimne sa môžem priznať, že ja som zatiaľ nemal takýto telefonát a ani SMS-ky, ani nič podobné. Keď to zoberiem, respektíve keď poviem na môj výkon, hej, v role experta. A na druhej strane bez nejakej namyslenosti a povýšenosti môžem povedať, že od koho to môžu viac prijať, ako možno odo mňa po tej kariére, čo som mal, či reprezentácii alebo na inej úrovni. Čiže ja si myslím, že Želín to môže, keď si tú kritiku zoberie v tom správnom zmysle slova, tak mu to môže len pomôcť. A viem, o čom hovorím, pretože tiež som bol citlivejší na kritiku, keď som bol mladší, či som bol starší, skúsenejší, tak tým som to bral a oveľa lepšie. Ja sa veľmi teším, že ma televízia Markíza oslovila s touto spoluprácou a verím, že aj ja, alebo moje kúsok ja prispieje ku kvalite týchto prenosov ligy a celkového slovenského futbalu na Slovensku.